Čo znamená jednota? Jednota. Obchod plný života. Čo mi šibe? Čo to táram? O inej jednote som chcel. O duchovnej jednote, ktorú pociťuje stále viac a viac ľudí. Odlúčenie a odlišnosť. Väčšina ľudí dnes nevníma jednotu, ale naopak vníma odlúčenie a odlišnosť. Moderný človek vníma, že iní ľudia sú od neho odlišní a často sa správa sebecky. Často sa nevie podeliť s ostatnými. Nevidí dôvod, prečo by mal pomáhať iným. Vidí iba seba a svoje potreby. Potreby iných prakticky ignoruje. A to len preto, lebo nevníma jednotu. Nevníma krásu stvorenia. Nevníma, že všetci ľudia sú si rovní. A nielen ľudia, ale aj všetko živé a neživé. Všetko bolo v dokonalej harmónii, v jednote, kým túto harmóniu človek nenarušil. Diskriminácia a predsudky. Ľudia žijúci v ilúzii odlučenia diskriminujú a odsudzujú ľudí na základe farby pleti, vierovyznania, vzhľadu, spoločenského postavenia a iných odlišností. Cítia dokonca nenávisť voči niektorým skupinám ľudí. Všetkých hádžu do jedného vreca a nedokážu pochopiť, že každý človek má svoju individualitu a nemusí byť taký ako zbytok skupiny. Sebectvo. Ja, iba ja. Ja sa chcem mať dobre a je mi jedno, či sa majú dobre ostatní. Hlavne, že sa mám dobre ja. To sú typické črty sebeckého človeka. Sebectvo sa často spája s chamtivosťou a výsledok je devastujúci. Takíto ľudia nechápu, že svojim sebectvom a chamtivosťou spôsobujú utrpenie ostatným. Ostatní sú im ukradnutí. Pochopenie jednoty. Pochopenie jednoty je ťažké pre človeka, ktorý vyrastal a dlhé roky žil v domnení, že najskôr ja a potom ostatní. Najskôr si musím zarobiť veľa peňazí, kúpiť auto, dom a možno až potom, keď budem mať dostatok pre seba, až potom budem môcť pomáhať iným. V tejto ilúzii sú ľudia vychovávaní a udržiavaní pomocou médií, filmov a reklám. V tejto ilúzii som žil aj ja. Empatia. Človek, ktorý pochopil jednotu, sa dokáže vcítiť do inej živej bytosti a tak jej nerobí to, čo nechce, aby bolo robené jemu. Dokáže sa vcítiť do potrieb iných. Ľudia žijúci v ilúzii odlúčenia toto nedokážu a preto dokážu robiť veľa škodlivých vecí. Vzájomná a nezištná pomoc. Vzájomná pomoc je veľmi dôležitá. Každý už raz potreboval pomoc a bude ju potrebovať opäť. Niekto veľmi rád pomôže za určitú finančnú čiastku, no sú aj takí, ktorí pomáhajú nezištne. Sú aj takí, ktorí za pomoc nič nechcú. Pomáhajú, pretože ich to naplňa. Svojou nezištnou pomocou rozdávajú radosť, lásku a potešenie okolo seba. A to je to najkrajšie, čo živá bytosť môže dať. Bezpodmienečná láska. V jednote patrí skutočná láska. Bezpodmienečná láska ku všetkým a všetkému. Túto lásku má každý v sebe, len ju musí objaviť. Nezabiješ. Keď človek pochopí jednotu, zrazu pochopí, že aj život obyčajného komára, chrobáka alebo mravca má hodnotu a nejaký zmysel. Už viac nedokáže zabiť vedome ani hmyz. Keď ma nejaký hmyz otravuje, nezabijem ho, nechám ho žiť, nech si dožije svoj život. Nedokážem zabiť už ani mravca. Vážim si všetko živé aj neživé. Ako pocítiť jednotu? Čo človek, to iná možnosť. Každý jeden človek má inú možnosť, ako pocítiť jednotu. Ja som ju napríklad pocítil vďaka láske k najkrajšej žene na svete. Vďaka tej žene som pochopil, že lásku, ktorú k nej cítim, môžem rovnako cítiť ku všetkým a všetkému. Začal som sa na svet pozerať inými očami z inej perspektívy. Pochopil som, že nie je rozdiel medzi bezdomovcom a prezidentom. Aj ten bezdomovec môže byť jedného dňa prezident. Pochopil som, že ľudia sa od seba vo svojej podstate nelíšia. Každý chce žiť v miery, hojnosti a namiesto nenávisti a hnevu chce pociťovať lásku, pokoj a šťastie. Mám pocit, že ľudia nachádzajú a pociťujú jednotu prirodzene. Život im pripraví situáciu, v ktorej budú mať šancu jednotu pocítiť a pochopiť. Ak by si chcel silou mocou pochopiť duchovnú jednotu,
Môžeš skúsiť meditovať. Pravidelná meditácia zmení človeka v pozitívnom slova zmysle na nepoznanie. O meditácii píšem v článku Čo mi dala meditácia. Jednota v praxi. Jednotu môžete zažiť aj v bežnom živote. Ja som ju zažil na Startup víkende a na TEDx Trenčín ako dobrovoľník. Na Startup víkende ľudia v tímoch mákajú celý víkend, aby z ničoho vytvorili niečo užitočné. Na TEDx som makal spolu s organizátormi a dobrovoľníkmi, aby sme vytvorili nezabudnutelný zážitok pre návštevníkov TEDxu. Všetci sme mali spoločný cieľ a robili sme všetko preto, aby sme ho dosiahli. Jednotu môžete zažiť hoci kde, kde ľudia ťahajú za jedno lano a robia všetko preto, aby dosiahli spoločný cieľ. Jednota je úžasná a je pre celú planetu oveľa prospešnejšia ako pocit odlúčenia a odlišnosti. Ako by vyzeral jednotný svet? Svet plný lásky, pochopenia a tolerancie by nemohli sužovať vojny. Neexistovali by bezdomovci ani chudoba. Každý by mal všetkého dostatok. Každý by robil to, čo ho baví a napĺňa, aby mohol pomôcť iným, nie aby zarobil peniaze. Vlastne ani peniaze, ako ich poznáme dnes, by neboli potrebné. Vo svete jednoty by každý dostal to, čo potrebuje, bez toho, aby musel zaplatiť. Každý by žil v hojnosti a nepotreboval by za každú cenu na niekom zarobiť. Bol by práve že rád, že môže niekomu nezištne pomôcť. Svet jednoty nás jedného dňa čaká, milí priatelia. Zvítá nás zlaté časy. Ľudia si postupne uvedomujú jednotu a jej silu a význam. Spoločne môžeme spraviť svet krajší. Ahoj.